A teraz sa pozrime na zápas, ktorý sa odohral na štadióne Arena auf Schalke v nemeckom Gelsenkirchene. Anglicko sa stretlo so Slovenskom v 8-finále majstrovstiev Európy. Zápas sa skončil víťazstvom Anglicka 2:1 po predĺžení. Slováci šokovali domácich fanúšikov už v prvom polčase, keď sa ujali vedenia. Angličania však v druhom polčase vyrovnali a v predĺžení strhli víťazstvo na svoju stranu. Poďme sa pozrieť na štatistiky zápasu. Anglicko dominovalo v držaní lopty s 63% oproti 37% pre Slovensko. Domáci mali aj viac striel na bránu 9 oproti 8 pre Slovensko. Zaujímavosťou je, že Slováci mali viac striel mimo bránu 7 oproti 5 pre Anglicko. V počte faulov dominovali Slováci s 19 faulmi, zatiaľ čo Angličania faulovali 12 krát. Anglicko malo 9 rohových kopov, zatiaľ čo Slovensko malo iba 1. Anglicko malo očakávaný počet gólov 1,61, zatiaľ čo Slovensko malo očakávaný počet gólov až 2,16. To naznačuje, že Slováci si vytvorili kvalitnejšie šance, ale nedokázali ich premeniť na góly. Zápas bol napínavý až do poslednej minúty a Slováci ukázali bojovnosť a srdce. Napriek prehre si zaslúžia pochvalu za svoj výkon.